Princíp tejto liečby je veľmi jednoduchý. Spočíva v očistení aury, v očistení energetického poľa. Telo je obklopené energetickým poľom a na základe zloženia energií v tomto energetickom poli, to je, predstavte si to ako také vajíčko okolo tela, a keď je zloženie energií vyhovujúce, ten človek je zdravý. Keď zloženie energií v aure nie je vyhovujúce, človek nie je zdravý. Môžu sa u neho prejaviť psychické ťažkosti, fyzické ťažkosti, ťažkosti v behu života, osudové nejaké zrážky. Vtedy treba urobiť dôležitú vec. Treba očistiť energie aury, treba odstrániť negatívne energie. Prebieha to takým spôsobom, že vždycky si tie negatívne energie musím ich najprv nájsť, aby som ich mohol odstrániť. Vyhľadám, vyberiem, zlikvidujem, proste odstraním. Vznikne tam čisté miesto. Už to je veľkým povzbudením pre organizmus, pretože organizmus, keď je oslobodený a očistený od negatívnej energie, tak v ňom nastávajú okamžité procesy samoozdravné a dodaním čistej energie do aury a do organizmu dokážeme urýchliť, maximálne ich urýchliť, niekedy veľmi rýchlo. Niekedy to trvá trošku dlhšie, niekedy to je hneď, je to individuálne, záleží aj od pacienta, jak to tam je všetko nastavené, aj záleží na tom, čo sa vlastne rieši. No a potom očistení a dodaní energie nastupuje super zrýchlený regeneračný proces. A potom nastáva stav zdravia.